Vážení diváci, máme tu ďalšiu epizódu chaosu a nekončiacej vládnej telenovely. Tento diel môžeme nazvať Huliak odchádza. S Pánom Bohom idem od vás. Danko plače. Všetko je životná skúsenosť, že som sa veľa vecí naučil. Poslanecký klub SNS sa rozpadáva. Náš Huliak, veľký polovník a lovec medveďov, medveď bol odlovený, sa rozhodol dať kapitánovi Dankovi košom. ohradiť, odčleniť, odpojiť. Pamätáte sa, keď Huliak pred voľbami vyhlasoval, že na 100% nikdy neodíde? Klub SNS poslanecký je konzistentný, šíriaci jednu a tú istú myšlienku, schopný sa dohodnúť na spoločných riešeniach, spoločných predsavzatiach a garantujem vám, že budeme to najpevnejšou súčasťou v rámci parlamentu, aká kedy bola. Odvolávam, čo som odvolal a slibuji, čo som slíbil. Sme chceli predniesť nejaké svoje požiadavky zainvestovania poľovníckych organizácií 100 000 plus len minimálne 700 kusov medveďov. A teď vám ukážu vyčuráci. Zastrelil medveďa, no stolička mu ušla. Si nezaslúži nič iné, len pomenovanie suka. Keďže odchod Huliaka vyrušil aj premiéra, Fico poslal Dankovi na pomoc brigádnika Muňka. Viac ako 500 000 eur. Toľko má premiér Robert Fico podľa zmluvy zaplatiť za svoj byt. Kúpil ho od poslanca Smeru Dušana Muňka, ktorý nabite podpisom zmluvy mohol prerobiť cez 100 000 eur. V roku 2019 uviedol, že byt kupoval za približne 600 000. So mnou ešte musíte vydržať. Nikdy som nemal záujem odísť zo Slovenska. Jasne, slepej nejsi. Poslanec, ktorý prechádza zo Smeru do klubu SNS, je dlhoročný poslanec Smeru. Nič sa nedeje, ostávam tam. Dušan Muňko, ktorý má fetiš v pašovaní papagájov. Zvlášť sa zameral na Amazónia Pestrého. Takýchto zakázaných papagájov polícia dokonca našla celkovo 5 kusov u Muňka počas domovej prehliadky už v roku 2002. Už som dosť dlho v politike, aby mi zmekol úplne mozog. Smeráckého poslanca Muňka Fico určite neposlal brigádovať pre Andreja Danka zadarmo. Určite to Robert Fico nerobí pre lásku k Dankovi. Všetci vieme, že predsa Fico vyhľadáva iný typ zábavy. Pani Trošková, vy ste štátny radca. Nemôžete nám odpovedať, že ako ste dostali túto pozíciu? V čom radíte pánovi premiérovi? Skvelý výkon podal tento týždeň aj Šukaj Eštok. Rok po voľbách sa rozhodol vytvoriť špeciálny vyšetrovací tím na prešetrenie covidu. V rámci úradu boja proti organizovanej kriminalite na protikorupčnej jednotke. Súčasní vládni zemepáni, ktorých hlavnou úlohou je ozbíjať ľudí a znova naplniť svoje trezory zlatými tehličkami, sa dostali k moci aj vďaka covidu. Robert Fico! Musíme dať dole prezidentku. Ja milujem Fica. Lezeš do prdele hnát. Nelezu do prdele. Neležu, oši. Neležu. Jardo, že neležu. Neleze, vole. Tak vole to slyšíte. Už vůbec nevylejzáš, vole. Seš tam celej, vole. Na vyšetrovateľa pandémie sa už rok hrá aj ďalší odborník na všetko. Vládny splnomocenec Peter Kotlár. Peter Kotlár má plnú podporu premiéra a o jeho zisteniach bude vláda rokovať. Podľa jeho záverov vakcíny menia DNA, sú biologickou zbraňou a Svetová zdravotnícka organizácia chce obmedziť suverenitu Slovenska. Tento špecialista nenecháva nič na náhodu, robí pokusy dokonca na vlastnej krvi. A výsledky? Zistil, že nič nezistil. Prosím tě, má tam bez tak hovno. Má ho tam. Vladimíre, má tam hovno. Takže potrebujeme ďalšiu komisiu a samozrejme ďalšie peniaze pre Eštoka, ale aj tentokrát pre Kotlára. Šikovnosť Šuhaja Eštoka nemá hranice. Práve preto prekročil hranicu Slovenska a zamieril k našim bratom do Česka. Vystavil Babišovi bývalému českému premiérovi a známemu agentovi komunistickej tajnej služby certifikát neviny. Pokúša sa vláda prepisovať históriu? Podľa právnika znovu otvára Andrejovi Babišovi dvere k premiérskej stoličke. Naprosto neuvěřitelná politická dohoda, kterou uzavřel se spřátelenými politiky na Slovensku. Rozsudek nezávislého soudu nahradil obyčejný handl. Rozhodujem na základe dôkazov a faktov, na základe zákona. Kde udělali soudruzi z NDR chybu. Šuhaj Eštok nám ukázal novú policajnú technológiu. Vymázavanie pravdy.
Slováci, držte si klobúky. Ministerka Šimkovičová prichádza. Praying Fork will greatly contribute to existing efforts. Nie však s nejakým obyčajným nápadom, ale rovno s plánom, ako zmeniť našu slovenskú hymnu. Tu pívu hlavou, čo sme celé? Po Šimkovičovej nápade sa nad Tatrou konečne začalo blízkať. Martinka tvrdí, že dokáže urobiť krásnej slovenskej hymny oveľa krajšiu. Slovenská hymna bude pomalšia a zároveň veselšia. Možno jej tam chýbajú fujary, možno lesný roh, no verte, že ak by bolo podľa Huliaka, okrem lesného rohu by tam bol aj lesný medveď. Ministerka sa prekonáva a láme všetky rekordy. Kto chce byť v médiách, tak nech ide so mnou von. Je blbá a k tomu protivná. Na dnes našich vládnych rekordmanov z týmu Ficova drahota stačilo. Vidíme sa o týždeň, dovtedy dýchajte zhlboka, veď voľby sú už o 3 roky. Komentujte, lajkujte, zdieľajte. Teším sa na vás v ďalšom dieli Bez cenzúry.